Potrebujem si vodu doriešiť tie stíhačky. Nepočká to do zajtra? Vieme si na vás urobiť čas o tretej. Zajtra potrebujú Švedi odpoveď. Kapitán chce nakupovať od Američanov. A čo ponúkajú Švedi? Tak percenta sa upravia podľa toho, cez koho budeme nakupovať. Cez tvojich ľudí alebo kapitánových. Tak ale ja som to slúbil. Nemôžem ho odmietnúť. Hovno musíš. Rigorózne, nech je rád, že je rád. Padajú mu percentá, má nulový výtlak. Ale ja ho ešte potrebujem. Takže od Američanov. Nejednotko ich kúpime. Dôležité je, že vieme, kto tie stíhačky bude chrániť.